toto referendum vnímame tak, že proste stačí sa pozrieť na starostu a urobte si úsudok sami. Sami ľudia v Babíne a to mi stačí. Ono vyznieva vo všeobecnosti, že ste ako veľmi rozhádaná dedina. Jasne, rozhádaná. Počkaj. Počúvajte ma. Táto dedina nikde nemala, ani mesto, nikde nemala toľko oznámení, ako má on 38 oznámení na policajnom zbore, u krajského policajného zboru námezdova. Nikto to nemal tam, ako je to tu. 35 ešte v Dolnom Kubíne. Ďakujem za pripomienku. Ale takže je to za banality. Že ja sa vycikám tuto, ako idem s krčmi, vycikám sa tuto a on zavolá policajtov na mňa. Takže asi je to trošku... Cez Košice. No, nie cez Košice, ale tak je to blbé trošku, no. Ja prídem za ním, že prečo ma nahlásil stenku a on mi povie, Rechu, nerieš to so mňou? Nie som nahlásený. Prečo? Nie som nahlásený, nemám čo na úrad vstúpiť. No, predtým, čo tam bol starosta, normálne riešil s nami všetko. Klidne. Prišiel, povedal, klidne, áno, komunikoval, prišiel, čo sa rieši? Toto, OK, vyriešime to, nie, on vôbec. Musíš byť pozvaný na kávičku, vôbec. Som rád, že mám prácu a o tom starostu... Aj váš starosta je obyčajný človek. Áno, ale on si to nemyslí. To je troška rozdiel. Viete, on rozkazuje ľuďom, čo majú robiť. On zrušil napríklad folklór. Chcel zrušiť OŠK Babín, že aby si dávali na dopravu samu. Pred voľbami tam sľúbil, že tam bude stavať nové šatne. Nič, všetko, tie papiere, čo má, neviem za čo dával, ako keď sa začalo referendum, že bude, tak každý deň nosili letáky po skránkach. Neviem, z čeho to ide z nás, z daňových poplatníkov. Rozhlasom hrával 3 razy do dňa, len on a svoje. Chcel by som vidieť človeka, ktorý robí, áno, pracuje, a že by sa ani jeden raz nepomýlil vôbec. On je taký ako Boh. No. Ľudia v Babine hovoria, že ste pán starosta, alebo že sa tak tvárite, že ste viac ako Boh, tak skúste nám k tomu niečo. Určite nie, som z mäsa a kostí a je to len prejav určitého, ja by som to nazval z psychologického hľadiska ako reakcia na moju silnú osobnosť. Jednoducho nie som človek, ktorý sa bude zohýbať pred možno nesprávnymi zvyklosťami a nesprávnymi zvykmi tu v tejto obci, kde proste posluhovať niektorým klanom alebo posluhovať niektorým ľuďom bolo zasvetené. Ja som proste narušil tieto zvyklosti, no a preto si tí ľudia tak vysvetľujú, že sa správam bohorovne, ale v skutočnosti nie. Pozrite sa, všetko sa snažím transparentne zverejňovať, snažím sa s ľuďmi komunikovať. Práve naopak, ja si myslím, že tí poslanci sa správajú bohorovne, lebo vedome porušili Ústavu Slovenskej republiky tým, že spustili tento mechanizmus nezákonného referenda, ktoré dneska máme. Hej? A podľa vás ako dopadne? Vynikajúco.